Tereková, Markiza, pán minister, účastníci... Pani Tereková, vy ma nezaujímate. Máte niekto nejakú druhú otázku? Na súd v súvislosti s tým, že ste podľa nich s nimi riadne neprerokovali ich pripomienky a nestalo vám to za to pár hodín s nimi to prebrať a neohrozovať možno zbytočne správnym konaním toto vaše rozhodnutie vlády? Pripomienkové konanie má dve fázy. Prvá fáza je s zamestnancami ministerstva. Druhá fáza je, že je to rozporové konanie medzi štatutárom. Ja som sa jasne každého spýtal, že či tak ako Banskobystrický samosprávny kraj pochopil, že to, čo rozprávali, že potrebujete EÚ, tak že vlastne ho nepotrebujete v tejto fáze. No, oni stiahli pripomienky, jediné, čo pán Lunter vlastne presadzuje, je, aby tam bolo úložisko jadrového odpadu, čo my si nemyslíme, že je vhodné. No a vzhľadom na to, že pozícia ministerstva životného prostredia pri žiadnej z tých výnimiek sa nezmenila a oni nezmenili žiaden postoj, tak je úplne jasné, že sme len mohli skonštatovať, že v ničom neprišlo k zhode v tých ďalších veciach. Keď niekto povie, že Zem je plocha, tak my na ministerstve nemáme povinnosť mu niekoľko hodín vysvetľovať, že Zem nie je plocha. My skonštatujeme, že dobre, nezmenil svoj postoj. My sme na niekoľko desiatok strán ku každej jednej pripomienke dávali jasné stanovisko a ja ako štatutár som sa absolútne priklonil ku všetkým našim argumentom, v ničom som ich nezmenil, oni nezmenili tiež. Nikde zákon nepredpokladá, koľko hodín musíte stráviť pri diskusii o tom, že či Zem je plocha alebo není plocha. Čiže neobávate sa nejakých konsekvencií za to? Vôbec. Ešte sa chcem spýtať, vy ste v tom materiáli uvádzate sumu 80 000 eur v priemere na jednu domácnosť v prípade vykúpenia, predtým ste tým ľuďom odkazovali, že z nich budú milionári, teraz si čítajú tento materiál a sú pomerne zhrození. Pomerne zhrozený? Neviem, že kto je zhrozený, možno tí, ktorí fungujú s vami. No. Hovorili ste niečo iné, teraz si tu ľudia čítajú v materiáloch niečo iné. Hovorili ste o 5 kačkách jednom družstve, je tam 275 vlastníkov nehnuteľností. Je tam 11 ľudí, ktorí tam majú trvalý pobyt. Takže to je prvá vec. Druhá vec, sú tam lázy, lúky a bude sa všetko vykúpať na základe znaleckého posudku. Vy viete o tom, že by bol znalecký posudok? Pán minister, ale priamo v tom materiáli... Vy ste dvojička, pán Grečo z denníka N. Ten istý materiál, však ten istý materiál a je odhad a musí sa urobiť znalecký posudok. Keď sa robí znalecký posudok, budeme presne vedieť. Ja môžem povedať jednu vec, že my nič nejdeme vykupovať. Dobre, nič nejdeme vykupovať. My ideme teraz na základe tohoto robiť geofyzikálne vrty a geofyzikálne vrty nám potvrdia aj na pozemkoch, ktoré štát nevlastní, ktorí sú súkromníci, že aká je tam geológia a na základe toho, že sa tam budeme vedieť na tie pozemky dostať, budeme vedieť urobiť strategickú investíciu následne a ešte sa zmení aj územný plán. Takže, ale môžem vám, pani Tereko, povedať, aj sme riešili to, že koľko dostate miliónov ako Markiza zo štátu v čase konsolidácie. Som veľmi rád, že aj pán premiér povedal, že to bude riešiť. Súvisí to s touto témou. Ja viem, že Markiza si myslí, že nesúvisí s touto témou to, že ľudia vás platia a nikto nedal titul milióny. To, že vy ste dnes financovaní z niektorých ministerstiev, to, že tieto médiá ostatné tie milióny nedostávate, ktoré dostávate vy, to nikto nedal právo žiadnym ministrom vás tu pchať týmito miliónmi. To znamená, som rád, že sme to rozoberali a verím, že dojde veľmi skoro k náprave, pretože ak sa hráte na súkromnú televíziu, tak sa platte z reklamy. A nie, že byť nacisnutý na štátny rozpočet. Dobre, je tu ešte niekto z dezinformačného média, ktorý chce položiť otázku? Ja mám jednu vecnú otázku. Ďakujem pekne. Pardon, Jana Neumannová, Česká. Ak sa vám videá páčia, podporte nás odberom, lajkom a zdieľaním. Vás to nič nestojí a nám to pomôže v ďalšej tvorbe. Ďakujeme.